Za 80 sekúnd okolo sveta. Spoločnosť Sony napadli hackeri. Najviac sa to dotklo užívateľov hracej konzoly PlayStation, ktorí si zo siete PSN sťahujú hry a filmy. Používajú takmer 80 miliónov ľudí. Sony ich varovala, že hackeri sa možno dostali k ich osobným údajom. O nabúraní hackerov do siete vie spoločnosť Sony od minulej stredy, kedy užívateľom zablokovala prístup. S pravdou von však vyšla až po týždni. Spoločnosť zatiaľ nevie, koľko účtov hackeri napadli. Nie je si istá ani tým, či sa dostali k údajom o platobných kartách, ktorými užívateľia platili, keď si cez sieť kupovali hry, filmy alebo hudbu. Hackeri sa zrejme dostali len k ich mailom, mobilným telefónnym číslam a adresám bydliska.